Čaute pri novom videu, tuto je Vikča TV. Ako viete, mám vždy Vikča Pugy, lenže niekto mi zmazal kanál na mojom tablete aj na mobili. Tak som Vikča TV, môžete ma nájsť. Máte tu dole v popisku. Asi, neviem. A dneska tu bude 5 vecí, ktoré som sa naučila za minulý rok 2016. Viem, že ukazujem. Nie. 2001, 6, lebo 2016. Dobre, tak môžeme ísť na to. Tak, a tu začnem stojkou. Stojka, tu už som dlhšie nerobila. Dobre, dala som 4 kroky, viem aj 6 som dala raz a 10 krát som dala 10. Len sa mi nejako moc nechcelo to video točiť. Spadlo mi to. No. A tak druhý bude stojka, ale iná. A kábel musím dať preč. Chodím do školy ešte potom. Takto na hlave. Takto. Dúfam, že ste to videli, lebo ja tam mám opretí také sluchadlá a... Prečo mi to teraz nejde? Prečo mi to teraz nejde? Nechápem. Prečo mi to išlo? A to som robila skúšala na video. A teraz mi to nechodí. Išlo mi to. Tak. Ďalšie bude, co neuvidíte, tak to vás musím zobrať. Vidíte ma? Určite, že áno. Ďalší bude mostík. Čo? Počkajte chvíľu. Dobre, to bol sused. Bol u nás na návšteve. Tak, mostík. Čo som robila? Mostík som nevedela, ale už som sa vám naučila. Viem ho až úplne hore. Teraz viem, že ma nevidíte moc dobre, ale bude to na nohách. To je ľahké. A potom ešte toto, mi to moc nejde. A vy ma moc nevidíte. Preto, mám teraz také pyžamo zvláštne. A toto sú 2 videá v jednom celom videu. Tak, to by bolo. To boli všetkých 5. Neviem, nepočítal som to. Dobre, zase tu bol ďalší sused. A teraz ide to druhé video. Zatiaľ, ahoj! Čaute pri mojom novom videu. Ja som Vikča TV, mám nový kanál, to hovorím v budúcom videu. Viem, že teraz je to video, ale tak... A čo? Teraz to bude 5 ďalších vecí, čo som sa naučila v tomto roku. Môžeme ísť na to. Neviem, či to budete dobre vidieť, ale... Taká ako kebyže rybička. Je to dosť ťažké. Potom som sa naučila jazdiť na tomto vybitom predmetu. Viem, asi som vám nehovorila, že to mám. Všetci youtuberovia okrem Patrika, Patrick Games 98, to majú. Všetci, určite to majú všetci. Len okrem jeho. Lebo on tu nebude.
ale tak neviem. Á, zle sa mi to ťahá. Au, dala som si to na maliček. Viete určite, čo to je? Áno, ste na dobrom zmysle, ale je to vybité. Mám to vypnuté. Mám to trochu pokazené. Pozrite, ako to skončilo. Prvé použitie odraté. Neviem, vy to nevidíte, ale toto je to presne odraté. A tuto spredu je to presne odraté. Nevidíte to? A ja som sa naučila jazdiť. No nie jazdiť, ale udržať sa. Aspoň chvíľku. Viem. Myslíte si, že som decka, že na tom neviem jazdiť. A že iba hovorím, že to je vybité. Nie. Stiahnite si musicaly, ty už čo tu majú, tak sa tam volám Vicky Hlavenková, nejak tak, alebo BHXVZF. Napíšte mi to do komentárov, kto by ma chcel vidieť, ako sa volá na musicaly. Ja vám lajknem jedno video a uvidíte ma. Tak. Druhé, som sa naučila povedať mrskni like, bez toho, aby som sa držala toho. Mrskni like! Vidíte? Ale neudržím sa moc. Ako, keď si sadnem, tak to tak áno. Oh my god. No tak. Au. A keď sa postavím, tak sa na tom vôbec skoro neudržím. Skoro som sa trepala. Nechcela som ani nadávať, ani nemôžem. Mrskni like! Ja som sa udržala! To ste mali vidieť, diváci. Za toto si zaslúžim minimálne 10 lajkov. OK. Kebyže tak, som zabudla ešte, že som dneska som si kúpila takúto vymalovanku. Pozor, podľa obrázkov. Nemyslíte si, že by to stálo euro, 52 centov, 30 centov, 90 centov. Nie, ono to stojí 2,50. Strašne drahé to. A ja som si iba spravila toto. Je to nejaký vzor a komu sa to páči, tak mi napíš dole do komentárov, že áno, je to pekné, alebo nie, je to škaredé. Komu sa to ani nepáči, ani sa to, no, komu sa to akurát, tak nech to napíše pekné, ale, a 3 bodky. Pekné, ale nepáči sa mu to. Nepáči sa mu to. Ja neviem, čo to znamená, nepáči sa mi to. A je mi to jedno. Ja som sa držala. No, udržala. Vážne, ja budem mať takto nohy. Mrskni like. A ja som sa vôbec neudržala. Mrskni like. Tak budem vzadu. Budem mať takto nohy. Neopieram sa, vážne, neopieram sa. Aj kebyže sa oprem, je to vidieť. Mrskni like. Som sa... Zabudla. Beko. Beko vám tu hrá pri uši. Čo to sú? Ako vážne. Nálepku som mala na pyžame, kde bola koža. Aha. Aha, ja mám takzvané pyžamo, neviem, či to budete vidieť, ale tuto. Aha. To mám tak. To mám rozbité. Au. A ďalšie
som sa naučila toto. Počkajte, ja to musím nejako spraviť. Ako máte? Na novom stoliku. Počkajte. Musím. Alebo inak to Alebo to spravím takto. To som nevedela. Wow. Takže to tu není hrzolaté, tak by som sa mohla šmyknúť zvláště. To by som sa mohla šmyknúť, ale to nebudem riskovať. Nebudem riskovať. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like. A vidíme sa na budúce.